posledných rokoch asi neexistuje liek, ktorý by vyvolal takú diskusiu ako práve semaglutid, ale mnohým z vás bude hovoriť niečo názov viac ako semaglutid a to je práve Ozempic alebo možno Wegovy, ale to je tiež názov, ktorý nepozná veľa ľudí. A mnoho ľudí považuje práve Ozempic za zázrak, po ktorom stačí v podstate si to raz aplikovať v priebehu týždňa a kilá budú zázračné miznúť. No na druhej strane existujú zase ľudia, ktorí tvrdia, že je to samozrejme hlúposť a že vy potrebujete menej jesť a viac sa hýbať, aby to celé dávalo zmysel. Viac menej, ani jedna, ani druhá skupina nemá tak úplne pravdu. A musím povedať, že za posledné mesiace človek môže vnímať prostredníctvom internetu, či už správy, ktoré prišli mne v rámci otázok týkajúce sa práve GLP-1 agonistov, záujem práve o tieto liečiva z hľadiska nápravenia svojej nadváhy. A rozhodol som sa preto natočiť na toto video, pretože predchádzajúce video sme riešili práve retatrutid, ktorý patrí k tej tretej generácii GLP-1 agonistov a dneska sa budeme baviť teda o prvom GLP-1 liečive, ktorý je na svete pomerne veľmi známy a patrí asi medzi tie najznámejšie. Najprv si musíme teda povedať, čo semaglutid je, čiže ide o skupinu GLP-1, čiže glukagónu podobný peptid 1 receptorových agonistov. A ak vám teda názov nič zásadne nehovorí a nie je to úplne podstatné, dôležité je, že budete vedieť, čo je semaglutid alebo čo je Ozempic a budete vedieť, že to patrí do jednej a tej istej kategórii. A treba vedieť, že napodobne je to vlastne hormón, ktorý naše telo prirodzene vytvára po jedle. A tento hormón teda informuje náš mozog, že sme sa najedli a spomaluje teda vyprázdňovanie nášho žalúdka a zároveň pomáha regulovať hladinu cukru v krvi. To je primárna úloha semaglutidu. Pôvodne semaglutid bol vyvinutý na liečbu diabetu druhého typu, lekári však počas liečby pacientov s týmto problémom si začali všímať jednu veľmi zaujímavú vec a to vecou je, že pacienti nechudli len preto, že mali lepšie kompenzovaný diabetes, ale oni výrazným spôsobom začali redukovať svoju hmotnosť práve tým, že začali jesť menej a prestali mať neustále chuť na jedlo. Na sladké prestali sa prejedať a to bol jedna z kľúčových výsledných efektov práve užívania semaglutidu a práve vtedy sa začalo uvažovať nad tým, že práve toto liečivo by mohlo byť aplikovateľné a využívané práve nielen pri liečbe diabetu, ale aj pri liečbe obezity. A tu podľa mňa vzniká takéto prvé nedorozumenie, pretože veľa ľudí si myslí, že semaglutid spaluje tuk. No my si musíme povedať, že semaglutid tuk nespaluje. Nie sú to farmaceutika alebo liečivá na princípe ako je klenbuterol alebo DNP alebo nedaj Bože efedrín alebo nejaké iné silné stimulanty, ktoré zvyšujú energetický výdaj, kde váš metabolizmus potom zázračne narastie a telo začne spalovať výrazným spôsobom tuk. Pri semaglutide to takto bohužiaľ nefunguje. Celé tajomstvo účinku je viac menej nie úplne jednoduché, ale je jednoduchšie v tomto kontexte, pretože pomáha vám vlastne jesť menej. A to je všetko, na čom v podstate semaglutid stojí. A väčšina totiž neskončí, pretože by človek nevedel, že čo má jesť, ale väčšina ľudí skončí práve preto, pretože majú problém s prejedaním sa a nie sú schopní tolerovať práve tie hormonálne zmeny, ktoré ich navádzajú k tomu jedlu. A práve tu vstupuje do hry práve ten semaglutid, ktorý výrazným spôsobom napomôže k tejto situácii. Pretože vy keď napodobnete prirodzený hormón GLP-1, mozog dostáva signál, že žalúdok je plný a žalúdok sa vlastne navyše vyprázdňuje pomalšie, takže pocit sítosti pretrváva dlhšie a človek sa necíti hladný každé 2 hodiny, má výrazne redukovanú chuť a hlavne to je dôležité, ľudia na semaglutide majú výrazne redukovanú chuť na sladké, čo samozrejme pomáha k prirodzenému deficitu. A preto dochádza samozrejme k chudnutiu. Nie preto, že by to spalovalo teda tuk, ale preto, že znižuje energetický príjem vďaka tomu, že menej jeme. Vo fitness komunite si môžete všimnúť jeden taký nešvár, kde sa vlastne tvrdí, že ty keď nevieš ovládať hlad, tak proste nemáš disciplínu, a to je vlastne tvoja chyba. Ja som sa na to volakedy pozeral rovnakými očami, keď som ešte nemal vedomosti,
needukoval som sa v takom rozsahu ako teraz, začínal som s trénerstvom, tiež som to vnímal takýmto spôsobom. Lenže človek príde na to, že čím viac rokov robí tento šport a čím viac sa vlastne edukujete v tomto priemysle, tak zistíte, že ľudské telo nefunguje úplne tak jednoducho na princípe disciplína a nedisciplína. Lebo keď si predstavíte človeka, ktorý má 40 alebo 50 kg nadváhy teda a má hociaký vek, roky sa prejedá a má výraznú inzulínnu rezistenciu, poruchu regulácie hladu a možno diabetes a trpí väčšinou nadváhou, tak jeho hormonálny systém funguje úplne zle. Preto povedať takémuto človeku, že proste ty musíš vydržať nejesť a nebudeš to jesť, pretože bez toho neschudneš, tak ono to bohužiaľ nefunguje takto ľahko. Áno, disciplína, musíme si povedať na rovinu, že disciplína je kľúčová z hľadiska dodržiavania istých základných vecí, ktoré musíte v diete dodržiavať, ale existujú bohužiaľ ľudia, ktorí sú mechanicky regulovaní hormonálne veľmi zle a majú to celé narušené. A oni veľmi náročne dokážu bojovať len v prípade disciplíny s tým, že sa celý ten ich problém vyrieši a podliehajú tzv. Emočnému prejedaniu alebo podliehajú práve hormonálnemu prejedaniu. A to samozrejme prináša ten neduch nadváhy. A veľakrát sa práve stretávam s tým, že takíto ľudia, ktorí teda odsudzujú semaglutid, nemajú v opačnom prípade odporúčať ľuďom užívať anabolické látky a užívať nejaké stimulanty, ktoré ovplyvňujú samozrejme tiež hormonálny systém, čo sa bavíme o liečivách, ako sú hormóny štítnej žľazy. A tam problém nevidia, ale semaglutid je veľký problém. A ak k niekomu v podstate pomôže dostať pod kontrolu hlad práve liečivo, ktoré je na to primárne určené, tak ja vôbec nevidím dôvod, prečo by sme ho automaticky mali odsudzovať a neuvažovať nad prípadným zakomponovaním do režimu človeka, ktorý ho výrazne potrebuje, pretože jeho regulácia hormonálna v tomto prípade zlyhala. Samozrejme, nie je to zázračné riešenie, každý človek potrebuje aj napriek tomu, že používa takéto liečivá, regulovať a nastavovať si tú rutínu životnú, či už sa bavíme o strave, harmonograme dňa, pohybe, aktivitách. Samozrejme, semaglutid toto všetko nevyrieši za vás, vy musíte byť aktívni, musíte sa správne stravovať, aby ste dosiahli výsledky, ale za predpokladu, že toto všetko dodržíte, vám to vytvorí lepšie podmienky k tomu, aby ste dosiahli priateľnejšie výsledky a konečne zlepšili váš zdravotný stav, ktorý súvisí práve s nadváhou alebo primárne teda s diabetom druhého typu. Okrem toho musíme však povedať aj to, že samozrejme semaglutid znižuje chuť do jedla, čo je jeho primárny účinok, ale semaglutid má mnoho iných pozitívnych vplyvov na telo. Jednak zlepšuje kontrolu hladiny cukru v krvi, podporuje uvoľňovanie inzulínu vtedy, keď je potrebné a zároveň znižuje samozrejme tvorbu glukagónu, čiže hormónu, ktorý zvyšuje hladinu glukózy. Keď si to dáme celé dokopy, výsledkom je samozrejme, že je lepšia metabolická kontrola, čo je jeden z dôvodov, prečo sa používa práve u pacientov práve s diabetom. Často sa v korelácii práve so GLP-1 diskutuje aj o leptíne a GH-relíne, čiže ide o dva hormóny, ktoré regulujú pocit hladu a pocit sítosti, kde GH-relín je hormón hladu a leptín je hormón sítosti. A semaglutid v tomto prípade ovplyvňuje oba dva tieto systémy, nie preto, že by bol priamo ovplyvňujúc leptín, ale jeho hlavný mechanizmus spočíva v aktivácii GLP-1 v receptoroch v mozgu a v tráviacom trakte, čo samozrejme vo výsledku vytvára, že človek je dlhšie sytý a nemá potrebu jesť viacej. Čiže keď si to tak vezmeme, to je podľa mňa ten najväčší rozdiel medzi človekom, ktorý nikdy nemal problém s dodržiavaním diety a regulovaním svojej hmotnosti a človekom, ktorý dlhodobo bojuje práve so svojou nadváhou a ten prvý častokrát nevie, aký je to pocit, pokiaľ ho reálne nezažije a myslieť v podstate od rana do večera není úplne jeho súčasť života a keď si to človek nikdy nezažil, ani nebude vedieť pochopiť toho druhého. Jednoducho povie tomu druhému, že jedz menej, aby si schudol, ale bohužiaľ, keď je v človeku hormonálny zvrat takým spôsobom spôsobený, to je slovné spojenie,
ten hormonálny zrad, pokiaľ je takým spôsobom rozvrátený, že vám to podlamuje nohy v rámci diety, tak vy nemáte iné východisko. Samozrejme, ani semaglutid nie je bez vedľajších účinkov. Častokrát je to niečo, o čom sa musíme baviť, pretože v tomto prípade sú veľmi so semaglutidom spojené práve bolesti brucha, pocity navracanie, častokrát dyspepsia, ktorá je v súvislosti spojená s tráviacimi ťažkosťami a nie je to úplne príjemné obdobie, hlavne sa to netýka veľkej skupiny ľudí, je to furt nejaká vzorka ľudí, ktorá hlási takéto vedľajšie účinky a pokiaľ ale máte takéto závažné stavy, či už sa bavíme o hnačke alebo o zápche alebo dyspepsia je také spomenovanie, ktoré zahrňa viacero tráviacich ťažkostí a niektorí ľudia vlastne hovoria, že po jedle ich to niekoľkonásobne viac unavuje a prežívajú takéto stavy dlhodobo na aplikácii semaglutidu, tak je popredné samozrejme riešiť tento stav a navštíviť teda lekára a zvážiť teda iné možnosti, pretože nemal by sa človek takýmto spôsobom na semaglutide cítiť. Dobrou správou však je, že u väčšiny ľudí tieto problémy sa nevyskytujú, práve preto semaglutid používa v súvislosti od najnižšej možnej dávky, nezačína sa s tou najvyššou, pretože dávka sa postupne teda titruje a ak by človek nezačínal na tej najvyššej možnej dávke, tak veľmi pravdepodobne by práve prichádzali tieto tráviace ťažkosti, kde by výrazným spôsobom človek skrátil liečbu na semaglutide. Existujú však samozrejme ešte aj závažnejšie ochorenia, na ktoré som aj ja narazil na PubMede. Boli robené nejaké tie štúdie, kde bolo popísané, že môže súvisieť aj pankreatitída s užívaním semaglutidu. Nie je to úplne častý vedľajší účinok, ale na nejakých istých percentách ľudí sa to vyskytlo. A ak sa počas liečby objavia nejaké také silné bolesti v hornej časti brucha, samozrejme okamžite treba navštíviť lekára a pravdepodobne bude treba skončiť s užívaním semaglutidu, pretože to sú také situácie, ktoré môžu súvisieť práve aj s ohrozením života, kde veľa prípadov ľudí nepripisuje nejaké závažné ťažkosti, bolestiam brucha, ale nikdy neviete. Často sa tu spomína aj rakovina štítnej žľazy, čo ma prekvapilo, pretože to som v súvislosti s liečivami, ako je semaglutid, neočakával, ale samozrejme bolo to dokázané len na skupine hlodavcov, ktorí mali takýto vedľajší účinok v spojitosti s karcinómom štítnej žľazy, ale u ľudí sa tieto hlásenia nepotvrdili, čiže to riziko zvyšovania karcinómu štítnej žľazy nie je úplne dokázané. Napriek tomu neodporúčam pacientom užívať semaglutid, respektíve neodporúčam ľuďom užívať semaglutid, pretože ja nie som lekár, ktorí majú v rodine anamnézu súvisiacu práve s nádorom alebo s nejakým syndrómom. Ono sa tomu syndrómu hovorí MEN2, keď si to dáte do Google. A tento liek by sa nemal užívať v spojitosti práve s ľuďmi, ktorí majú nejakú takúto anamnézu. Keby sme sa mali dostať k otázke, že pretože to veľa ľudí trápi práve v spojitosti s kulturistikou, že či by sa mal užívať semaglutid v spojitosti s kulturistikou. Môj pohľad je veľmi podobný tomu, čo sa častokrát spomína na internete, že v objemovej fázi používať GLP-1 agonistu receptorového je absolútny nezmysel, pretože ak sa snažíte každý deň prijať 4, 5, 6 tisíc kalórií, posledné, čo vy chcete, aby sa stalo, je, aby vám túto cestu nejaký receptorový agonista zamedzil. A vy tým pádom nebudete môcť napredovať takým spôsobom, ako by ste očakávali. Takže vám to nebude pomáhať, ale vám to bude vlastne škodiť. No na druhej strane, počas redukcie môže istej skupine ľudí pomôcť výrazne v rámci podpory toho procesu chudnutia práve spôsobom, že človek, ktorý má problém držať dietu z dlhodobého pohľadu, pretože má veľmi silný apetít, častokrát podlieha nejakým emocionálnym jedeniam a robí mu to problém a objemová fáza je v tomto prípade pre neho výhodou, tak áno, v tomto prípade pre takých ľudí je semaglutid alternáciou, ktorú môže zvážiť, použiť pri jeho dietnej ceste, respektíve príprave na súťaž, aby si nejakým spôsobom pomohol a priblížil sa k tomu reálnemu výsledku. Aj keď je to furt na diskusiu, preto diskusia musí byť aj o tom, či môže semaglutid zlepšovať výkonnosť alebo podporovať rast svalové hmoty, ale ja osobne si myslím, že
treba byť v tomto kontexte a teórii veľmi opatrný, lebo vo veľkej miere ľudia majú hlavne problém pri používaní GLP-1 agonistov dodržiavať vôbec ako taký príjem a dochádza hlavne k veľkému chudnutiu práve z toho dôvodu, že ľudia nie sú schopní dodržiavať adekvátne množstvo bielkovín, neadekvátne cvičia alebo chudnú príliš agresívne práve pre veľký kalorický deficit. Preto sa nestačí spoliehať len na samotné liečivo, ako je semaglutid, ale treba sa samozrejme spoliehať práve primárne na ten pohyb, na tú aktivitu, na ten tréning, na dodržiavanie jednotlivých jedál, selekcie potravín, ktoré si zvolíte zo dňa na deň a samozrejme nejakých doplnkových suplementov, ktoré vám môžu napomôcť k ďalšiemu výsledku. Ale nie stavať to celkovo len na semaglutide, pretože sám som bol svedkom, kde žena, klientka začala užívať semaglutid, nie na moje odporúčanie, bolo to na podnet práve trendov na sociálnych sieťach a bohužiaľ spadla do toho takým spôsobom, že nebola schopná konzumovať ani 800 kalórií denne a jednak sa nám zastavilo chudnutie, zastavilo sa aj spalovanie tuku a ona nebola schopná jesť ani to minimum kalórií, ktoré som do nej potreboval dostať a to bolo 1800 kalórií. A takýmto ľuďom je semaglutid absolútne nevhodný, pretože vy nechudnete preto, že by ste mali zle nastavený režim. Vy nechudnete pretože ste príliš pasívni, nemáte dostatočné množstvo pohybu, nešportujete, nevytvárate ten stimul pre tú svalovú hmotu. Svalová hmota je metabolické brnenie. Pokiaľ ho máte, tak dokážete veľmi efektívne spalovať tuk a formovať postavu. Pokiaľ tú svalovú hmotu nemáte, tak výrazným spôsobom klesá metabolický obrad a vy priberáte aj z malého množstva kalórií do tuku. Čo sa stáva v konečnej miere v veľkej skupine žien, ktoré neholdujú úplne tomu cvičeniu a za mňa je to zásadný problém práve takýmto skupinám ľudí nasadzovať vôbec nejaké GLP-1 liečivá, pretože oni za tým síce hľadajú vo výsledku ten efekt, že budú teda chudé, pekné, štíhle, po prípade svalnaté, s nejakými peknými ženskými líniami, ale bohužiaľ to percento, ktoré reálne k tomuto stavu príde pri takýchto podmienkach a spôsobe života a akým tie ženy žijú, alebo aj muži, tak vo veľkej miere to častokrát končí názvom chudotučný, kde oni síce tí ľudia schudnú, ale sú rovnako kvázi tuční, ako boli predtým, pretože tá beztvará hmota, ktorú síce schudli, zostala viac menej nezmenená, ale prišli o značnú časť metabolického brnenia, čiže svalové hmoty, ktorá im ten aktívny metabolizmus vytvárala a dostať sa opätovne z tohto problému, kde máte ešte horší metabolizmus, ako ste mali na začiatku toho celého procesu, je ešte náročnejšie. A veľa ľudí práve tam zlyháva, že nie sú ochotní podstupovať ten prerod, tú rekompozíciu, prestavbu toho metabolizmu, lebo musia rátať s tým, že zo začiatku ten človek bude priberať, bohužiaľ, inak sa to nedá, aby nejakým spôsobom vybudoval tú novú svalovú hmotu a začal trénovať, hýbať sa, nebáť sa tých nejakých kilogramov, pretože nie vždy každé kilečko navyše znamená automaticky, že priberáme tuk. Nejaké to kilečko navyše samozrejme môže znamenať svalovú hmotu, vodu, glykogén, samozrejme nejaký tuk, ale nie vždy to znamená v kontexte 1 kg pribratého 1 kg telesného tuku. Jednu vec, ktorú však celá diskusia v rámci semaglutidu vždy obnáša, často počúvam názory, že ide o podvádzanie alebo o skratku v rámci dietného procesu. Zaujímavé však je, že tí istí ľudia bez problémov používajú nejaké stimulanty, nejaké zakázané látky, ktoré ovplyvňujú či už chuť do jedla, alebo ovplyvňujú metabolizmus, ale považujú liečivo ako GLP-1 za podvádzanie, ktoré dokážu pomôcť práve špecificky človeku s morbidnou obezitou alebo s diabetom, alebo práve s hormonálnou nerovnováhou, ktorá výrazným spôsobom práve spôsobuje tú obezitu. Ale na druhej strane používať liečiva, ktoré principiálne nemusia používať, pretože není to o tom, že by ich potrebovali, je to len o tom, že si chcú podložiť pomocnú barličku, tak tam problém není. Čiže farmakologická pomoc je ako farmakologická pomoc. Na druhej strane by som bol veľmi opatrný pri ľuďoch, ktorí majú normálnu hmotnosť a chcú schudnúť posledné 3 alebo 4 kg
Pre dovolenkov v takýchto prípadoch podľa mňa riziko jednoducho nie je adekvátne tomu, aký benefit z toho môžete získať, kde semaglutid nebol vyvinutý primárne pre ľudí, ktorí sú zdraví a potrebujú chudnúť do plaviek. Tam nezohráva rolu práve tých pár kilo k tuku. On bol vyvinutý principiálne na liečbu diabetu a neskôr sa ukázal ako veľmi pozitívny v rámci liečby teda obezity a presne tam podľa mňa patrí jeho najväčší význam a najväčší vplyv tam, kde by ho mali ľudia používať. A keď sa ešte na chvíľku pozrieme aj v rámci toho dávkovania, kde samozrejme nechcem rozoberať konkrétne dávkovanie, pretože to môže byť ako navádzanie, kde ja nechcem tento content smerovať tam, že toľko a toľko musíte brať, ale to, čo poviem v rámci semaglutidu a forme dávkovania je len toľko, že každý správny lekár vám bude odporúčať titrovanie postupne v rámci toho, ako dokáže vaše telo na tú danú dávku reagovať, ako ju budete znášať a na základe toho sa bude odvíjať dávkovanie. Samozrejme na sociálnych sieťach, na internete sa človek môže dopatrať k rôznym dávkam, rôznych odporúčaní, ale dôvod, prečo sa vlastne dávka zvyšuje postupne je jednoduchý. Tam aj nejde o to, že by nižšie dávky nefungovali, ale ide hlavne o to, aby človek nebol vystavený vedľajším účinkom príliš skoro, respektíve veľmi silnej miere. A veľa ľudí sa ma pýta, ako dlho semaglutid môžu užívať vlastne. Pravda je, že neexistuje nejaká fixe stanovená doba, kde by človek mohol alebo nemohol užívať semaglutid, ale keď niekto schudne povedzme, že 20, 30, 40 kg a potom liek zo dňa na deň ten človek vysadí, veľmi častokrát sa stane práve to, že hlavne keď bol ten liek s dôvodom, prečo ten človek schudol, tak stáva sa, že tá návykovosť v rámci semaglutidu je až taká silná, že to môže spôsobiť mechanizmus, kde ten hlad sa opätovne vráti, nebude utlmený a keď ten človek medzičasom nezmenil stravovacie návyky a nezmenil svoj životný štýl, tak veľmi ľahko sa môže stať, že ten človek pribere späť tie kilogramy. Čo častokrát sa dá odpozorovať aj na hollywoodských hviezdach alebo našich hviezdičkách na Slovensku. A práve podľa mňa je toto ten problém, kde mnohí berú semaglutid ako takéto samostatné riešenie problému, lenže ono to rieši len ten dôsledok, ktorý už sa vám vytvoril za tie roky rokúce. A ak vy sa počas tej liečby na semaglutide naučíte správne jesť, budete mať správne návyky, že zmení sa vám životný štýl, tak veľmi ľahko udržíte teda ten výsledok, ktorý ste vďaka semaglutidu nadobudli. A nebude to úplne len preto, že by ten liek fungoval primárne, že len vďaka nemu ste schudli, ale práve tá kombinácia tých viacerých okolností vás priniesla k tomu výsledku. A veľmi častokrát sa aj stretávam s tým, že ľudia hľadajú jednu zázračnú vec, ktorú by mohli aplikovať v akejkoľvek miere, či už sa bavíme o budovaní svalovej hmoty, alebo redukcie tuku, alebo nejakých iných benefitov v rámci nejakých fitness aktivít. Pravda je však taká, že žiadna z týchto vecí liečiv sama o sebe nerieši ten problém. Ona je len nástrojom, ktorý je veľmi dobrý, je účinný, a ako človek používa správne na správny účel. Keď si predstavíme, že dáte dvom rovnakým ľuďom liek, jeden začne teda pravidelne cvičiť, upraví si jedálniček, naučí sa pracovať s porciami živín, prežíva to obdobie zníženého hladu na vytvorenie tých nových návykov životných a druhý bude len čakať, bude užívať semaglutid a bude čakať, že teda semaglutid za neho robí všetko to podstatné. O pol roka príde k výsledkom a vy zistíte, že tí dva ľudia majú úplne rozdielne výsledky. A nie kvôli tomu lieku, ale kvôli tomu, čo s ním urobili počas toho spôsobu, keď ho užívali. A ak by sa dnes niekto spýtal, či semaglutid odporúčam, moja odpoveď by bola taká, že nebolo by to ani áno, ani nie, ale záleží to na tom, že komu má byť určený, či ten človek trpí morbidnou obezitou, či má problém s diabetou, či podľaha nejakému hormonálnemu tlaku v podobe nerovnováhy medzi hormónami ako je leptín a grelín a dlhodobo bojuje neúspešne s kontrolou hmotnosti, že to nie je o disciplíne, ale práve je to na tom hormonálnom základe založené, tak áno, vtedy má zmysel v podstate niečo takéto užívať. Ale len preto, že to je trend a sa tu spomína na sociálnych sieťach ako niečo, čo vám zázračne vyrieši problém s vašimi 2 kilami nadváhy a vy chcete ísť za 2 mesiace na dovolenku, tak samozrejme tento liek nie je pre vás určený, pretože vám to môže skôr uškodiť ako pomôcť.
A keď teda príde zdravý človek, ktorý chce schudnúť teda tých pár kilogramov, tak v jeho prípade mu to môže spôsobiť práve ten problém, že prenaučí sa tie správne návyky, ktoré mal dovtedy vybudované a príde aj o tú svalovú hmotu, ktorú mal vybudovanú vďaka tomu, že bude jesť výrazne menej, ako bol zvyknutý a bude si myslieť, že všetko sa deje tak, ako sa má diať a napokon, keď to vysadí, tak začne priberať a jeho forma sa bude ďaleko viac zhoršovať. Takže rovnako si myslím, že semaglutid by teda nemal byť prvou voľbou každého človeka s nadváhou. Mali by ľudia najprv pracovať práve s tým, že či reálne tam není problém s tou disciplínou, nastavením nejakého životného štýlu a v prípade, že teda nebude dochádzať k zlepšeniu aj napriek tomu, že ten dotyčný človek postupuje podľa odporúčaní toho dotyčného terapeuta alebo výživového poradcu alebo následne trénera, ktorý mu radí k tomu, aby sme dosahovali tie výsledky, tak áno, samozrejme tam prichádza práve k tomu zváženiu použitia jednotlivých liečiv, či už sa bavíme teda o konkrétne semaglutide alebo retatrutide alebo tirzepatide, konkrétne na ten účel u toho daného človeka. Ale nie vždy automaticky by to malo byť používané automaticky na každého, len preto, že sa to tak hovorí, sa to tak píše, lebo primárne aj to, že človek je obézny, nemusí mať problém s hormonálnou nerovnováhou medzi hormónmi, ktoré regulujú sytosť a hlad, ale môže to byť hlavne jeho nedisciplína v bežnom fungovaní a laxný prístup k pohybovým aktivitám a preňho by bola práve tá cesta chudnutia semaglutidom v princípe nevýhodná, pretože po vysadení by ten utlmený pocit hladu opäť zrástol a človek by sa zase začal vrácať k tej kumulatívnej nadváhe kilogramov, ktoré by si zapese priniesol do svojho života aj napriek tomu, že by semaglutid predtým užíval a potom by sa z toho stal taký začarovaný kruh, kde by človek bol odkázaný na semaglutid celý život, pretože by si myslel, že bez neho sa nikam neposunie. A práve to je dôležité, že vy ľudia si musíte všímať a na ľuďoch aj to, že ten človek má tú pohnútku zmeniť svoj život od základov a vyriešiť ten problém nadváhy, alebo len hľadá skratky, ktoré mu k tomu majú pomôcť a preto volí či už zakázané látky, či už anabolické látky, alebo nejaké iné stimulanty, alebo rôzne doplnky výživy od výmyslu sveta, alebo kombinácie práve aj s takýmito liečivami, len aby dosiahol nejaký cieľ. A toto sú presne ľudia, nad ktorým by mal byť zdvihnutý ukazovák a vysvetľovať im, že nie, takto by to nemalo fungovať, pretože je to jednosmerná cesta, ako si dogabať život a cesta späť je veľmi náročná a poznám mizivé percento z klientov, čo ja som otrénoval pomaly, už to bude aj 2000 ľudí možno za ten čas, čo trénujem ľudí, kde veľmi malé percento ľudí sa dokázalo vrátiť z takejto zhaťanej cesty späť na výslnie, respektíve na svetlo sveta, aby si ten zničený metabolizmus, zničený život dali do poriadku. Veľa ľudí proste to nezvláda a hneď po 2-3 mesiacoch práce bez nejakých tých reálnych veľkých výsledkov, ktoré by im to malo priniesť, sa na to vyserú a žijú ďalej a povedia si, že bohužiaľ oni majú zlý metabolizmus, zlú genetiku alebo na to nie sú stavaní, ale proste nie sú ochotní zabojovať preto, aby mali lepší život, lepšiu kompozíciu postavy, netrpeli diabetom, netrpeli obezitou, netrpeli kardiovaskulárnymi problémami, netrpeli problémy s obličkami, klbami. Na záver by som mal povedať jednu vec. Myslím si, že okolo semaglutidu alebo celkovo GLP-1 receptorových agonistov budú existovať vždy dve skupiny. Jedna skupina bude tvrdiť, že to vyrieši váš problém navždy, a druhá skupina zase bude tvrdiť, že ide istým spôsobom o podvádzanie, klamanie samého seba a pravda je niekde uprostred, keby sme si to mali tak rozobrať. A čo sme sa v podstate aj snažili v celom tomto videu. Semaglutid ako liečivo môžeme pokladať ako nejakým spôsobom zázrak v modernej medicíne, pretože pri vhodne zvolenom pacientovi dokáže výrazným spôsobom zlepšiť kvalitu života, to bez debaty. Rovnako ako lieky na vysoký tlak, oni nebudú liečiť zlé stravovanie, ale pomáhajú veľmi efektívne zvládať jeho následky a pri semaglutide to môže teda pomôcť prekonať to obdobie, počas ktorého sa snažíte učiť novým návykom, novým spôsobom života, novému prístupu k stravovaniu a o tom by to podľa mňa celé malo byť.
A ak si z tohto videa máte zobrať nejakú takú hlavnú myšlienku, tak nehľadajte skratky, nehľadajte zázraky, pretože hľadajte riešenia, ktoré vám pomôžu prekonať ten váš daný problém, ktorý pretrváva dlhodobo, nie tým, že sa niečo budete snažiť zmeniť len na jeden mesiac. To, čo vám skutočne pomôže v rámci vášho života a celkovo prístupu k zmene vašej postavy, je to, čo dokážete budovať roky. A ak samozrejme niekomu semaglutid pomôže vytvoriť si zdravší životný štýl a udržať si ho roky, tak samozrejme splnil presne to, na čo bol určený a na čo bol vytvorený. Takže odo mňa na dneska všetko, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte prosím like, dajte odber, dajte prípadne komentár, prípadne ho prezdieľajte. Mne to samozrejme pomôže, algoritmus to podporí, ukáže to viacerým ľuďom, možno práve ľuďom, ktorí zvažujú niečo podobné, ale nevedia sa rozhodnúť, nevedia, či do toho ísť, akým spôsobom to na nich bude vplývať. A v tomto videu sa človek dozvie v podstate asi tie najdôležitejšie informácie ohľadom GLP-1, receptorového agonistu prvej generácie, keď to tak môžeme nazvať. Takže dúfam, že sa vám páčilo. Vidíme sa znova niekedy na budúce pri nejakom ďalšom videu. Čaute.